Krásne slnečné biele ráno, prajem pacienti. Dobré ráno. No konečne. Dobré ránko. Dobré ráno. Čo máme nové? Pacientov. Tak hurá do toho. Dobré ráno. Dobré ráno. Kartičky, prosím. Mi sa páči. Mohli by ste si švihnúť. Takže prvá pani Kyboľová. To som ja. Prosím vás, pomôžte mi. Juj. Ďakujem. Dobré ráno. Dobré ránko. No tak čo máme nové? No nič. Nič také. Ťažko, nie celkom. Ťažko mi je, no. A vy sa ako máte? A viete čo, celkom ako aj dvere, no. Ako dvere? Občas si vrznem. To poznám. Dobre, tak poďme sa teda na to pozrieť. Tak. Veľké A. Áno, to vidíte. Maminka mi volá. Ahoj, mami. Ako sa máš? Dobre. Som uzubaná. Dobre, popotila som si potem. Dobre, ahoj. Chcem rodiť, chcem taký pocit mať, ako tvoja mať, chcem rodiť. Jako? Nazdar, Peňa. Nazdar. Prišiel som po tie papiere, počúvaj. Prosím vás, sestrička, napravo. Myslíte, že Ďakujem. presne tie. Tak sa poďme na to pozrieť znova. Ja budem asi rodiť! Ženská nebojte, ešte som vám nespravil krásy. Čo tu tam teče? Peňažko, tvoja parčita. Už idem na to. Ja to asi nezvládnem. A to si nedáte mi rukavice? Nie, veď je teplo. Pani, dobrý ste, pani, tak budem musieť ísť na cisárske res. Sestrička, vstávajte. Asistovali ste pri pôrode? Nie, realizujte sa. Ako vyzerá? Ach, tá dnešná mládež. To chce sok. Dnes U, Z, U, B, A, R, A. Every day I'm shuffling. Ježi, to celý ocino, no krásny. Prepáčte, asi budeme meškať. To ako fakt? Zas nestíham meeting. To naše zdravotníctvo. No tak, ja už asi pôjdem. Ježiši, pani, ste v pohode? Pani, ona asi zomrela. To som nechcel! Tak za toto nezaplatím.